Čaute ľudia, vítam vás z nového videjka. Dneska budeme hrať takúto hru, že budeme si vyberať oblečenie, vlasy a budeme si ako robiť skin. Tak môžeme začať. A ono je keby hore, jak vidíte, tak je moja postava a ako som nejaký vysoko už. No, pardon, niečo sa stalo, ne? No ale proste tuto máme takto veci a že nejaké meno proste neviem. Ja môžem dať ja dám asi neviem, asi toto. Keď sa mi moc nepáčia. No ja si neviem vybrať z tohto. Tak to vyzerá hrozne. Ale okej teda. No, mám to takto. Dám tiež asi. Tak. Aha, som už na konci. A môžem ísť zase ďalej, ne? Jo. Dobre, a pôjdem tu ďalej. Prepáčte, keď ma počujete zle, tak ja nemám mikrofón, takže budete ma asi tak furt počuť. Tak. Uvidíme, čo to bude ďalej. Nie. Tak. Tam asi neviem. Môžeme dať teraz toto. V strede. Aj to. Ne, OK. Budeme takto. Čo, dobre. Čo? OK. Ja už som pochopila, že čo to je. Ja som znovu vedela vyliesť. Nie. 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 A jos. Tu je Magic Trick, pozrite sa. Mne to proste neposúva. Tu. OK, dáme asi, teda môžeme dať toto. No, máme skin. Čo je toto? Neviem. Aha, toto. Ja máme rýchlosť. Moc to nezrýchluje, ale asi OK. Ľudia. To môžeme takto proste ísť. OK, niektoré tie veci sú troška primitívne, ale OK. Bože. To je také ľahké, ja to neviem vôbec dať. Čo som ja? To vôbec nejde. OK, môžem... A tam dole vpravo, kde ako skáčem. Tak tam mám moje skiny. OK. No tak, čo to je? Neviem. Tak teraz dám toto Lena. Takže... OK, nechápem teraz, čo sa to stalo.
A to jsem si nedala, já jsem si dala ten jiný. Ok, já jsem mi to potlačila, nevím. Teraz dám ještě toto. Mám takýto, to byl asi tretí skin. No a jsme tu skoro. Nemá to tam. Ne, nechcem to také. To jako vyzerám. To je docela směšné. Ta tvár. Ako robím. Chodím, ok. Idem, Keď vás toto video bude baviť, tak dajte like. Môžete napísať do komentára, že keď chcete takéto niečo rovnaké. Toto už bylo asi krajší, ale ok. To bude můj asi poslední, 4. Jak to ještě? To je ještě... To, jinak není to nějak vysoké moc. Tak jdem. Zapuch, bože. Ok, nemám gaťa, kde mám gaťa, bože. Nemám. Mám len topánky ináč. Ja si bude teraz možno. Nikdy som nemala topánky vlastne. Môžem dať... Neviem, čo som dala. Taktiež, to je asi posledná. A to už sú všetky. To už asi bude koniec ináč. Toto. No jo, to už je koniec. Tam druhá. Čo tam je? Taký druhý svet. No, a to je už koniec.